Po synovi zdedila dlžoby aj v zdravotnej poisťovni. Teraz pláca jeho 6 exekúcií. Ja neviem, či to prežijem, a či neprežijem. Ja len platím, ale neviem, dokedy a koľko. Notárka aj štát ho spochybňujú ako jediného dediča po svojej sesternici. Aby to zostalo propadlo slovenskému štátu, tak to budí u mňa dojem. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.